Autosalón vám prináša nová Škoda Fabia Kombi. Autosalón vám prinášajú prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Vítajte v Autosalóne. Dnes začneme špeciálnou edíciou Dacia Duster. Boli sme na svetovej premiére novej Škody Superb a uvidíte aj kompaktný Mercedes triedy B. Dacia Duster sme už v našej relácii ukazovali, ale takto pekne upravenú, no uznajte, museli sme sa k nej vrátiť. Druhá generácia Dustera prišla približne pred 2 rokmi. Dnes už je čas na špeciálnu edíciu. Blackstorm je poznateľný podľa grafických motívov, ktoré znázorňujú výškomer vojenského lietadla. Blackstorm je k dispozícii výlučne ako štvorkolka, takže toto logo 4WD je tu úplne oprávnené. Duster sa nehrá na vyslovene terénne auto, ale do terénu naozaj ísť môže. Vďaka 210 mm svetlej výške a vďaka veľmi dobrému pohonu 4x4, ktorý pochádza z dielne Renault Nissan. Silnou zbraňou tohto modelu sú pri jazde terénom aj veľmi dobré nájazdové uhly. Vpredu 29,3 stupňa a vzadu 23 stupňov, takže si poradí aj v zvlnenom teréne. A keby niečo, má na prednej aj zadnej strane plastové kryty. Ďalším plusom je svetlá výška 21 cm. Otvoríme 5. dvere a máme tu kufor 408 litrov v základe, čo je na túto triedu dobré. Ale čo je ešte potešiteľnejšie, pod spodnou priečkou plnohodnotné náhradné koleso. To už dnes nebýva zvykom. Ak chcete presťahovať niečo väčšie, po sklopení zadných operadiel dostaneme objem takmer 1600 litrov. Táto verzia je ľahko spoznateľná podľa mohutných strešných lyžín, žltých polepov na bokoch a žltých spätných zrkadiel. Aj v interiéri nachádzame motívy leteckého výškomera, či už na volante, alebo vyšívky na operadlách sedadiel. Priestoru, najmä vpredu, je dosť. Niekto by však privítal dlhšie sedáky. Dotykový multimediálny systém Media Now je doplnková výbava, ale rozhodne sa oplatí. Mohol by byť umiestnený trochu vyššie. Ostatné ovládače sú klasické aj vhodne umiestnené. Výduchy ventilácie s kovovými krúžkami pôsobia elegantne. Trojici okrúhlych prístrojov pred vodičom dominuje veľký rýchlomer. Prepínače sú zhodné aj s viacerými Renaultmi. Tútorstvo Francúzov je neodškriepiteľné. Len ovládač bočných zrkadiel treba presunúť inde. Vyhrievanie sedadiel v tomto ročnom období poteší. V lete zase manuálna klíma, ktorá je v základnej cene. Krátka radiaca páka padne presne do ruky. Jej kulisa je primerane tuhá. Zásuvka na 12 V je k dispozícii aj zadným pasažierom. Tí využívajú aj odkladacie vrecká v operadlách predných sedadiel. Už stačí len zvoliť mód pohonu, najlepšie automatický, a pustiť sa do sveta využívajúc silu osvedčenej turbodízlovej 1.5. Štvorkolka v Dusteri má 3 módy. Jeden iba s pohonom predných kolies, druhý, automatický, preferuje prednú nápravu, ale v prípade potreby zapriahne aj zadné kolesá. Tretí mód, označený 4WD, už priradí zadnú nápravu napevno. Ten je však určený vyložene do ťažšieho terénu a do maximálnej rýchlosti 80 km za hodinu. Jazda po spevnených komunikáciách je s Dusterom tiež celkom príjemná. Zvyknúť si treba len na trochu kratšie prevody, vyžadujúce včasné preraďovanie rýchlostných stupňov.
Toto tu okolo mňa sú české kryštály. Na tie sú Česi samozrejme hrdí. Majú byť prečo? Ale hrdí sú aj na automobilku Škoda. A tá priniesla pred týždňom novinku. Superb. Do haly Fórum Karlín v Prahe prišlo asi 800 hostí z celého sveta. Všetci v očakávaní slávnostnej premiéry novej vlajkovej lode automobilky Škoda. Boli tu vybraní novinári, ale aj hostia z podnikateľských a umeleckých kruhov. Na novinku bol zvedavý aj majster Karel Gott. Ale kým predviedli novinku v plnej kráse, predseda predstavenstva Škoda Auto Winfried Baland vyzval šéf-dizajnéra Jozefa Kabaňa, aby predstavil svoje vízie. Škodovka je jednou z najstarších svetových automobiliek a vo svojej bohatej histórii má zaznamenaný nejeden úspešný aj luxusný model. A tak prišla vhod aj pripomienka predvojnového korábu, ktorý mal tiež názov Superb. Predohrou slávnostnej premiéry nového modelu boli živé tóny, o ktoré sa starali hudobníci Českej filharmónie. Za výsledný produkt si Jozef Kabaň vyslúžil aj srdečné objatie od najvyššieho šéfa. A začala sa tlačenica, snaha uloviť čo najlepší záber na novinku. Ale bola to aj príležitosť na rozhovory. Čo znamená pre Škodovku limuzína tejto veľkostnej kategórie v tomto období? V prvom rade som veľmi hrdý, že Škoda takéto auto vyrobila. Je to už jeho tretia generácia a ja verím, že toto auto bude veľmi dôležité v strednej Európe, teda aj na českom a slovenskom trhu. Je to auto pre úspešných obchodných manažérov. Je určené pre elitu. Preto je pre nás veľmi dôležité, že sme tu, v tomto regióne, Superb navrhli a vyrobili. Verím, že auto bude v Čechách aj na Slovensku úspešné. Som o tom presvedčený. V Lani ste vyrobili viac než 1 milión automobilov. Kde sú hranice pre Škodovku? Hranice? Ja si myslím, že sa nedá hovoriť o akýchsi hraniciach. Táto automobilka má už 120 rokov a za toto obdobie mala dobré aj horšie časy. No a teraz sme v šťastnom období. Prvý raz sme predali viac než 1 milión vozidiel. Preto sme si pre ďalšiu etapu dali cieľ predať 1,5 milióna. To je náš pevný cieľ. K tomu by mala prispieť aj ďalšia globalizácia značky. Chceme si upevniť trhový podiel v Európe, ale významné sú pre nás aj trhy v Rusku, Číne a Indii. Aj tu chceme ďalej expandovať. No a nezabúdame ani na oblasť Stredomoria. Áno, teraz sú v niektorých teritóriách problémy, ale verím, že v dlhodobom horizonte je to pre nás ten pravý región a ten pravý cieľ. Ako a kde ste testovali nový Superb? Nový Superb sme testovali na celém svete. Musíme testovať v normálnych podmínkách, v extrémnych zimách a na druhé strane v extrémnych teplech. To znamená, auto se pohybuje po celém svete. Približne koľko kilometrov? V principu se pohybuje v miliónech kilometrov. Máte výborné zázemie v koncerne. Čo z toho sa dostalo do nového Superba? V principu skoro všechno. Měli jsme tu možnost se obsloužit tím, co existuje. Přinesli jsme tam spoustu specifických škoda řešení, takže si myslím, že to auto nabízí to, co nabízel starý Superb, to znamená prostor, svoje vlastnosti, které byly u zákazníků vítané. Na druhou stranu jsme přinesli obrovský technologický skok v asistenčních systémech a v motorech. A tu je ďalšie Simply Clever riešenie. Uchytenie tabletu. Čo posudzujete na aute skôr? Krásne tvary alebo techniku? No to je taká zaujímavá otázka, lebo pred týmom som si všímala veľmi interiór, lebo som nešoférovala. Ja mám vodičák, ktorý čo mám už dávno, už od 17, ale nešoférovala som. A odtedy, čo šoférujem, tak si všímam skôr tú silu a takú tú jednoduchosť šoférovania a tú praktickosť. A mám rada, ako má aj toto auto plná gadget, takže sa cítime ako v takom novom, úplne novom storočí, ako nová technology. Toto mám rada. A ten vonkajší design, well,
skôr interiór ako exteriór. To je veľmi, veľmi zvláštne. A k technike, vedeli by ste si napríklad vymeniť koleso, ak by ste dostali defekt? Tak prepáčte, samozrejme. Ale to, ak mi to neveríte, mňa už to testovali vo Francúzsku, rovne takto napriamo som musela vymeniť, lebo ja robím rally. A keď robíme rally, tak si musíme vedieť sami, akože opraviť auto. Tam nemáme nárok na technickú asistenciu. To už som si sama musela opraviť v púšti Maroku. Francúzi sú veľmi galantní. Ako vnímajú peknú blondínu za volantom, či je niečo odpustia? Všetko. Normálne všetko. To, z čoho sa teší, najmä môj manžel, lebo ten niekedy nevidí rôzne značky a tak, tak už ma iba tak podrgne a povie, vystup, nech ťa vidia. To je rôzne. No a na záver veľkej predstavovačky ešte jedna otázka. Kedy príde na Slovensko? Myslím si, že sme všetci veľmi netrpezliví, ale budeme si musieť počkať na koniec júna, kedy budeme môcť tento model uviesť na slovenský trh. Doba, keď nebude treba pri ceste autom ani siahnuť na volant, nie je už taká vzdialená. Pokusov s autonómnou jazdou pribúda. No a automobilka Volvo pred pár dňami predstavila svoje riešenie, ktoré by sa už v roku 2017 malo dostať do praxe. Vtedy by už prvých 100 takýchto automobilov malo jazdiť po Göteborgu a jeho okolí. To je konkrétny výsledok projektu DriveMy. Jeho základom je komplexná sieť laserových senzorov, kamier a radarov. Tie sledujú celé okolie automobilu v 360-stupňovom uhle. Jeden radar a kamera sú umiestnené za predným sklom, ďalšie 4 radary v rohoch nárazníkov. Kamery sú aj v prednej maske, zadnom nárazníku a v bočných zrkadlách. Po obvode auta je umiestnených 12 ultrazvukových senzorov, ktoré pracujú približne rovnakým spôsobom ako terajšie parkovacie senzory, sledujú však celé okolie automobilu. Súčasťou systému je aj digitálna 3D mapa a výkonné GPS, takže vozidlo má podrobné informácie o zakrivení cesty alebo nadmorskej výške. Vozidlo tak dokáže v reálnom čase vyhodnotiť trasu a vybrať najoptimálnejšiu. Systém autonómneho riadenia by mal v budúcnosti celkom zmeniť náš pohľad na ovládanie vozidla. Kto chce, šoféruje ho ďalej, ale napríklad cestu do práce bude možné stráviť aj užitočnejšou činnosťou, než iba posúvaním sa v dopravnej zápche. Tieto systémy by mali vraj znížiť spotrebu paliva a zvýšiť plynulosť premávky. Keď už autonómne riadenie nie je funkčné, napríklad vo veľmi zlých poveternostných podmienkach alebo pri poruche, systém upozorní vodiča, aby opäť prevzal riadenie. Keď ten nereaguje, vozidlo si nájde miesto, kde môže bezpečne zastaviť. Nedaleko Olympijského parku v Mníchove stojí obrovský komplex budov automobilky BMW. V rámci tzv. Sveta BMW, teda BMW Welt, je aj jedno z najkrajších automobilových múzeí na svete. Samozrejme s množstvom automobilov, ale aj motocyklov. Na ploche 5000 m štvorcových je tu približne 130 exponátov, medzi nimi aj také, ktoré sú dizajnérskymi skvostami značky. Medzi ne istotne patrí aj predvojnový roadster BMW 328. Vyrábali ho v Eisenachu v rozmedzi rokov 1936 až 40. Tvary navrhol dizajnér Peter Šimanovský. Tento model sa v roku 1999 dostal medzi 25 finalistov novinárskej ankety Auto storočia. Poháňal ho dvojlitrový štvorvalec s maximálnym výkonom 80 koní. Roadster s ním dosiahol maximum 150 km za hodinu. V polovici 50. rokov minulého storočia navrhol Albrecht Goertz, Nemec žijúci v Amerike, model BMW 507. A práve Spojené štáty americké mali byť najväčší odberateľ tohto športového automobilu. Pod kapotou mal 3,2-litrový 8-valec s maximum 150 koní, neskôr až 160.
Vyrábali ho v rokoch 1956 až 59. Celkovo z neho vyprodukovali len 252 exemplárov. Oveľa úspešnejší bol model 3 CS, ten vydržal vo výrobe od roku 1968 do 75. Pod kapotou mal 3 liter s maximálnym výkonom 200 koní, vďaka tomu dosahoval maximálne až 220 km za hodinu. Dnes patrí tento Youngtimer medzi najvyhľadávanejšie modely. Na minulú otázku ste mali odpovedať písmenom B. Nový Fiat Doblo nie je jeho piatou generáciou. Ceny za správne odpovede získali Peter Sýkora, Marek Mikulca, Marek Zula, Terézia Vargová, Miloš Drgoňa, Štefan Trnovec a Jana Lamošová. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja. Darčekový šek na nákup garážovej brány. DVD prehrávač so stropným monitorom. Ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport. Sadu autokozmetiky Almoral. A poukaz na kurz bezpečnej jazdy v Centre bezpečnej jazdy na Slovakiaringu s výučbovým DVD Nehoda nie je náhoda. Napíšte nám, či je múzeum BMW v Mníchove. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Druhú generáciu kompaktného Mercedesu triedy B sme prvý raz stretli v lani na jeseň na autosalóne v Paríži. Dnes už je aj na slovenských cestách. Ako nové Bčko spoznáte? Najlepšie pri pohľade spredu. Má väčší nárazník, dve mohutné lamely masky a denné svietenie integrované do reflektorov. Minulú generáciu Bčka si kúpilo viac než 350 tisíc záujemcov, čo svedčí o jej vľúdnom prijatí v rodine s hviezdou na kapote. Ak prirátame aj prvú generáciu, predaj už dávno prekročil 1 000 000 automobilov. Terajšia edícia sa prezentuje dynamickejšími, badateľne športovejšími líniami, ale stále v duchu tradičného konzervativizmu značky. Pri pohľade zozadu upúta výrazná pochromovaná lišta integrovaná v nárazníku, spájajúca dve koncovky výfuku. Ostatné dizajnové zmeny sú už len také kozmetické. Čo sa však veľmi zmenilo, to je technika integrovaná do tohto auta. Už v základnej výbave tohto modelu je nový bezpečnostný protikolízny systém. Netreba ho zapínať, aktivovať, on je jednoducho tu. A ako funguje? Pozrime sa, ako to bolo na medzinárodnej prezentácii. Tento systém by mal znížiť počet nehôd zapríčinených nárazom zozadu až o 30%. V tomto prípade, ak sa vodič priblíži k prekážke na nebezpečnú vzdialenosť a nereaguje na výstražné znamenia, systém automaticky aktivuje prudké brzdenie. Ak zoberieme do úvahy kompaktné rozmery nového Bčka, tak v interiéri je priestoru dostatok a spracovanie no také typické mercedesácké. Preto je aj páčka stieračov na ľavej strane pod volantom. Dominantným prvkom na palubnej doske je veľký 8-palcový tablet. Grafika výduchov ventilácie je príbuzná vo viacerých modeloch značky. Predné sedadlá sú nastavené tak, aby neomínali ani počas dlhej jazdy. Materiály v interiéri sú kvalitné, oživujú ich zaujímavé dekoračné lišty. Tie registrujeme aj na obložení dverí. Deťom vzadu prídu vhod vyklápacie pultíky umiestnené na opradlách predných sedadiel. Do zadných dverí sa zmestí aj veľká fľaša s nápojom. Pohodlne sa tu odvezú dvaja pasažieri, ich miesto však môže zabrať aj rozmernejší náklad. Potom sú zadné operadlá sklopené.
V základe má kufor takmer 500 litrov, čo je dosť aj na dovolenkové putovanie. Pod spodnou priečkou je druhé oddelenie a v ňom je aj lepiaca sada na pneumatiky. Formatik, to je označenie pohonu 4x4 v Mercedesoch. Mimochodom, 75 modelov Mercedes-Benz má pohon 4x4. Novinkou v ponuke je kombinácia tohto motora 200 CDI a pohonu Formatik. Tento motor vyprodukuje iba 130 gramov CO2 na kilometer. Už sme dnes charakterizovali triedu B ako rodinný automobil s trochu športovými ambíciami. A tomu zodpovedá aj jazda, ak máte pod kapotou silnejší agregát. Podvozok aktuálnej novinky je naladený veľmi dobre. Nerozhádžu ho ani naše rozbité cesty druhej triedy. Automatická prevodovka by mohla byť vzorom pre niektorých iných výrobcov. Takže jazdiť sa dá dostatočne dynamicky a pritom s celkom slušnou spotrebou. V týchto dňoch príde na slovenské cesty tretia generácia SUV Kia Sorento. Kým vás s ňou bližšie zoznámime, máme aspoň úspešný test Euro NCAP. Veľká Kia dosiahla 5 hviezdičiek, takže obstála s odsťou. Sorento dostalo 90% z možných bodov za ochranu dospelých v interiéri a 83% za ochranu detských pasažierov. Konštrukcia novej verzie je v porovnaní s predchádzajúcou podstatne tuhšia, najmä vďaka použitiu väčšej dávky vysokopevnostnej ocele. Sorento vyhovelo pri rozličných druhoch nárazu. Pri bočných sa prejavila nová konštrukcia stĺpikov karosérie. Tiež s využitím vysokopevnostných oceľových plechov. Za ochranu chodcov dostala novinka 67%. Chválime najmä systém aktívnej kapoty, ktorá sa pri náraze nadvihne. Pri náraze zozadu sú dobre chránení aj cestujúci na treťom rade sedadiel. To je dnes z autosalónu všetko. Ďakujeme za pozornosť. O týždeň uvidíte veľký Renault Master a teraz vám ešte pripomenieme súťaž. Ak je múzeum BMW v Mníchove, napíšte do SMS-ky písmeno A. Keď nie je, napíšte B. Dovidenia o týždeň. Autosalón vám priniesla nová Škoda Fabia Kombi. Autosalón vám priniesli prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax.